Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami i s duchom tvojim. Tak ja vás všetkých srdečne vítam na úmysel za skoré uzdravenie, za zdravie a Božie požehnanie pre nášho pána premiéra, ktorý bol zranený a ktorý je ešte teda stále v ohrození života. Takže som rád a teším sa, že sme tu, pretože modlitba má prinášať a v prvom rade uzdravenie duše, ale uzdravenie aj tela, kedy aj Pán Ježiš nám povedal, aby sme sa modlili za chorobu nielen tela, ale aj za chorobu duše. Diecézny biskup na Spiši, monsignor Trstenský, tak krásne povedal, že máme sa zároveň modliť aj za pokoj. Za pokoj aj v našej krajine, tak ako hovoril aj svätý František z Asisi, ktorý hovoril, nemodliť sa len za pokoj, ale buď aj tvorcom pokoja. Takže táto svätá omša je obetovaná za uzdravenie, ale zároveň obetujme ju aj za pokoj v našej krajine, za upokojenie aj tej všetkej situácie, ktorá nastala a potrebuje to riešenie, ktoré nám ponúka Boh. Hej? A to je uzdraviť ducha, aby bolo uzdravené potom aj zmýšľanie človeka. Takže v duchu tohoto úmyslu, teda v prvom rade za uzdravenie, otvorme si my teraz svoje srdce, zbuďme si ľútosť nad svojimi hriechmi, aby sme takto čistým a pokorným srdcom mohli sláviť tieto najsvätejšie tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, oslávením Ježiša Krista a zoslaním Ducha Svätého otvoril si nám bránu večného života. Daj, prosíme, aby nám prijatie tohto veľkého daru pomáhalo rásť vo viere a prehlbovalo našu nábožnosť. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo Skutkov apoštolov. Do Cézarei prišli kráľ Agripa a Berenika a pozdravili Festa. Keď tam boli už viac dní, Festus sa zmienil kráľovi o Pavlovi. Félix tu nechal vo väzení istého muža. Keď som bol v Jeruzaleme, prišli kvôli nemu za mnou veľkňazi a židovskí starší a žiadali ho odsúdiť. Odpovedal som im, že Rimania nevydávajú nikoho skôr, kým obžalovaný nedostane možnosť brániť sa proti obvineniu prítomnosti žalobcov. Keď teda prišli sem bez prieťahov, som nasledujúci deň sadol na súdnu stolicu a rozkázal som priviesť toho muža. Žalobcovia ho obstúpili, ale nevzniesli nejaké obvinenie zo zločinov, z ktorých som ho podozrieval. Mali s ním nejaké spory o ich náboženstve a o akomsi mŕtvom Ježišovi, o ktorom Pavol tvrdí, že žije. Ja v rozpakoch, ako riešiť takýto spor, vravel som, či by nechcel ísť do Jeruzalema a tam sa dať súdiť z tých vecí. Ale Pavol sa odvolal, aby ho strážili až do rozhodnutia jeho veličenstva.
Tak som ho rozkázal strážiť, kým ho nepošlem k cisárovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Dobrorečte Pánovi, čo má trón v nebesiach. Dobrorečte Pánovi, čo má trón v nebesiach. Dobroreč duša moja Pánovi a celé moje vnútro jemu menu svetému. Dobroreč duša moja Pánovi a nezabúdaj na jeho dobrodenia. Dobrorečte Pánovi, čo má trón v nebesiach. Lebo ako vysoko je nebo od zeme, také veľké je jeho zľutovanie voči tým, čo sa ho boja. Ako je vzdialený východ od západu, tak vzdialuje od nás našu neprávosť. Dobrorečte Pánovi, čo má trón v nebesiach. Pán si pripravil trón v nebesiach, kráľuje a panuje nad všetkými. Dobrorečte Pánovi, všetci jeho anjeli, údatní hrdinovia, čo plníte jeho rozkazy. Dobrorečte Pánovi, čo má trón v nebesiach. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Duch Svätý vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Keď sa Ježiš zjavil svojim učeníkom a jedol s nimi, opýtal sa Šimona Petra. Šimon, syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako títo? Odpovedal mu, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje baránky. Opýtal sa ho aj druhý raz, Šimon, syn Jánov, miluješ ma? On mu odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Pýtal sa ho tretí raz, Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Petra zarmútilo, že sa ho tretí raz spýtal, máš ma rád? A povedal mu, Pane, ty vieš všetko, ty dobre vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje ovce. Veru, veru, hovorím ti, keď si bol mladší, sám si sa opásal a chodil si, kade si chcel, ale keď zostarneš, vystrieš ruky, iný ťa opáše a povedie, kam nechceš. To povedal, aby naznačil, akou smrťou oslávi Boha. Ako to povedal, vyzval ho. Poď za mnou. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Slova svätého Evanjelia, nech sme vaše previnenia. Teraz nasledujú prosby veriacich. Drahí bratia a sestry zúčastnení na tejto svätej omše, veríme, že Duch Svätý nám dáva nové srdce a vytvára z nás jednotu v tejto viere. Vrúcne prosme a volajme spoločne, Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Aby pastierská služba nášho pápeža Františka bola istotou viery pre všetkých veriacich, prosme Pána. Aby predstavitelia nášho štátu pamätali na to, že všetka ich moc pochádza od Boha a starali sa o dobro všetkých ľudí, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby matky prijali každé počaté dieťa s vierou a láskou, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby kresťania verili v moc Boha, ktorému nič nie je nemožné, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby všetky kresťanské vyznania túžili po jednote, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby naši zosnuli boli prijatí do domu nebeského Otca, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa o zdravie a tvoje požehnanie pre nášho brata Roberta Fica,
za ktorého je obetovaná táto svätá omša. Pane, vyslíš nás. Bože, Ty si zveril apoštolovi Petrovi starosť o cirkev. Prosíme ťa, vypočuj tieto naše prosby, daj nám silu, aby sme ju verne milovali a pričinili sa o jej plnú slobodu skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, v tvojich rukách je každá chvíľa nášho života. Predkladáme ti prosby a tieto obetné dary za nášho chorého brata Roberta a prosíme ťa, aby sa naša úzkosť o jeho zdravie obrátila na radosť z jeho uzdravenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože. Lebo Pán Ježiš, kráľ slávy, víťaz nad hriechom a smrťou, vystúpil na nebesia za obdivu anielov ako prostredník medzi Bohom a ľuďmi, ako sudca sveta a Pán mocností. Vrátil sa k Tebe nie, aby nás nechal v našom biednom položení, ale aby sme mali pevnú nádej, že ho ako jeho tajomné telo budeme nasledovať do nebeskej vlasti, kam nás predišiel on, naša hlava a pôvodca našej spásy. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuje všetko, ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta.
Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Preto, Pane, vierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa teraz modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Hľa,
Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Modlíme sa. Bože, jediné útočisko v dňoch choroby, ukáž svoju moc na našich chorých bratoch a sestrách, na našom chorom bratovi Robertovi a uzdrav ho, aby sa mocou Tvojho milosrdenstva a my, aby sme sa s ním mohli stretnúť v našom farskom spoločenstve skrze Krista, nášho Pána. Amen. Na záver som rád a teším sa, že sme spolu mohli byť tu v našom farskom chráme a sláviť svätú omšu. Tak ako Ježiš hovorí, máme sa modliť, ako v úvode bolo povedané, za zdravie tela i duše. Takže aj touto svätou omšou sme sa modlili za uzdravenie nášho chorého pána premiéra. Som rád a teším sa, že ste prijali pozvanie a že sme takto mohli vytvoriť to spoločenstvo, o ktorom hovorí aj Pán Ježiš,
Kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som prostred nich ja a o čokoľvek budete prosiť, vaša prosba bude vypočutá. Takže dúfame aj my skoré uzdravenie a verím tomu, že všetci mu prajeme skorý návrat aj do služby. V tomto duchu ja vám všetkým ešte prajem krásny, požehnaný deň, hoci je upršaný, šťastný návrat domov a príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojim. Nech vás žehná, ochraňuje a životom sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Bohu vďaka.